Oznámenie číslo 7778. 21. decembra 1960. Môj odporca prekročí svoju právomoc. Pôsobeniu môjho odporcu postavím hrádzu, ako náhle príde tá hodina, lebo začnem vykonávať rozsudok nad živými aj mŕtvými. Opäť musí nastať súd, lebo znovu všetko vystúpilo zo svojho poriadku, kvôli čomu už nie je viac zabezpečené duchovné napredovanie. Ľudstvo už viac nevykazuje žiadny odpor proti pôsobeniu môjho odporcu, je úplne otrokom jeho úmyslov a ktorý zneužíva svoju moc takým spôsobom, že pre mojich nasledovníkov robí neúnosne ťažkým ich cestu ku mne. Prekročí svoju právomoc, keď ma vyskúša vytrhnúť z pamäte ľudí. Natrafí pritom na veľmi veľa nasledovníkov, ktorí budú plniť jeho vôľu, pokračovanie otvoreného boja proti viere. Vy ľudia ste preto na zemi, aby ste si vybrali medzi dvoma pánmi, pričom musíte mať vedomosť o obidvoch. Ale on sa pokúsi zabrániť tomu, aby ste mali vedomosť o vašom stvoriteľovi a vašom Bohu, bude vám chcieť vziať akúkoľvek vieru v Neho a použije k tomu aj násilné prostriedky, pričom bude nabádať pozemských vládcov, aby postupovali nemilosrdne proti viere, teda proti mojim, ktorí vyznajú moje meno pred svetom. Preto mu už neostáva veľa času, lebo bude v súdny deň spútaný. Ak ľudia tento začiatok s pozornosťou budú sledovať, uvidia, ako nastane výbuch otvoreného zápasu proti viere a potom s úplnou istotou môžu tušiť aj príchod konečných dní, lebo vtedy on prestúpi svoju právomoc a bude nepopierateľne odsúdený. Jeho moc je veľká, čo aj využije, ale ja mu ju zadržím, aby všetci ľudia nepadli za jeho obeť, aby moji mohli zostať vernými až do konca. Vy ľudia ešte môžete s pozornosťou sledovať jeho pôsobenie a môžete sa odčleniť od tých, ktorí patria ku nemu, ešte ste schopní zomknúť sa, ktorí ste moji a vzájomne sa utešovať a posilňovať. Ale keď môj odporca na zemi vystúpi do posledného boja, vtedy sa budete musieť stiahnuť, nebudete sa už môcť viacej otvorene rozprávať, lebo budete ohrozovaní svetom a o tých, ktorí k nemu patria. Vtedy príde do platnosti to, aby ste ma otvorene vyznali a nebudete sa musieť báť, lebo k vám bude odo mňa prúdiť sila, aby ste verne vytrvali pri mne, aby ste ma s radosťou vyznali, pričom sa vaša sila bude o to viacej prejavovať. Lebo ja som vám už dopredu oznámil, že tento čas príde, ako to už bolo dávno predpovedané. Bude očividné, že natrafíte na stále väčší počet nepriateľov, že nenávisť proti vám bude rásť, ktorí hlásate moje slova a urobíte dobre, keď sa nepriateľom budete vyhýbať, aby ste sa zbytočne úmyselne nedostali do nebezpečenstva. Musíte byť chytrí ako hady, ale za to mierni ako holuby, no nezraďte ma. Lebo mimo mňa kto by vás mohol naplniť silou a mimo mňa kto by vás mohol ochrániť a z každej núdze vyviesť. Môjho odporcu spútam, keď sa naplní čas a jeho vplyvu bude učinený koniec. Na tom môžete stavať, že ja sám budem s vami, keď príde čas konca, keď sa budete musieť jednoznačne rozhodnúť, ktorého pána budete chcieť vyznať. Lebo tí, ktorí chcú byť mojimi, sa nemôžu len tak zosypať, lebo ja bojujem na ich strane a preto, lebo Satan k mojej moci naozaj nedorástol. Bude znova spútaný na nekonečné časy a spolu s ním aj jeho nasledovníci, aby pre ľudí opäť začala doba mieru, kde ich už nebudú môcť viackrát utláčať. Ale táto éra mieru bude už len na novej zemi, lebo sa ešte predtým musí naspäť obnoviť poriadok, najprv sa musí rozsúdiť duchovno. Len vtedy bude môcť pokračovať proces duchovného vývoja, ak na nebi a na zemi opäť nastane mier. Amen.